Každých 15 sekúnd zomiera na Slovensku jeden ogr. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Cool Combat. Dnes prejdeme level Zdvihnutý meč. Vystroj sa na boj. Základná syntax reťazce. Použijeme iba obyčajný jednoduchý meč a dáme si aj opotrebované bronzové brnenie a bronzový štít. Ciele: poraz ogrov, hrdina musí prežiť, bonus máme opäť za bezchybný kód. Na každého ogra musíme zaútočiť dvakrát, veď vieme ich mená. Takže zaútočíme. Prvý sa volá Rick. Záleží na veľkosti písmen. Reťazec musí byť v úvozovkách. A na každého ogra máme zaútočiť dvakrát. Nakopírujeme si to 6 krát. Druhý ogr sa volá Gurt. Tretí ak. Spustiť. Úloha je vyriešená. Ukážeme si ešte jednu zmenu. Zmeníme si výzbroj. Použijeme meč, dlhý meč. Ten má novú metódu cleave. Cleave sa používa pre súčasný útok na viacej nepriateľov. Cleave má jednu nevýhodu, že po jeho použití cooldown trvá 10 sekúnd. Môžeme toto všetko zmazať a použijeme cleave. Sekaj. A použijeme to dvakrát. A všimnete si, aký čas uplynie medzi vykonaním týchto dvoch príkazov. Tak prvé cleave sa používa na začiatku a potom až po 10 sekundách. Teraz vidíme, že hrdina zaútočil na všetkých nepriateľov naraz. Keď sa naučíme podmienky, tak zistíme si, kedy je cleave pripravené, až potom ho použijeme, aby sme neblokovali naše akcie na 10 sekúnd. Teraz nášho hrdinu zachránilo len to, že mal dostatočné brnenie, inak by zomrel. Končím túto lekciu, kde ste sa oboznámili s novou metodou, s metodou cleave. Miska, ty čo kričíš to tak? No, вот теперь точно, геймовер.